Ešte na konci minulého roka ste mali cez médiá konflikt s ministrom obrany Jaroslavom Naďom. Aká je situácia teraz? Čo bolo dôvodom, že minister obrany mal na vás vyjadrenie, ktoré nekorešponduje s jeho funkciou? Myslím, že pán minister... O ktorom hovoríte ministrovi? Pán Jaroslav Naď. Áno, takého ministra som aj zabudol, že taký minister je. Takže, viete, ja sa k nemu nebudem vyjadrovať. Ja som, myslím si, že všetko, čo sa jeho týka, povedal. A ľudia si musia spraviť obraz, oni si ho určite urobia, ten obraz. No? A ja mám, myslím si, že dosť energie na iné záležitosti, ale určite sa nebudem zaobrať individuálne s nejakým ministrom, ktorého meno som aj zabudol.